Žiaci základnej školy z Krompách si vysnívali takýto lietajúci autobus a poslali ho do vzdelávacieho programu My Machine Slovakia. Vysokoškoláci Strojníckej fakulty Technickej univerzity v Košiciach navrhli jeho koncept a vývoj tohto vynálezu majú aktuálne v rukách študenti Strednej priemyselnej školy techniky a dizajnu v Poprade. Žiaci vysokej školy nám momentálne pripravili nejaké modely, ktoré my v priebehu nasledujúceho času budeme tlačiť na 3D tlačiarniach. Po realizácii mal by tento model autobusu mať balón. Bude naplnený heliom a bude ovládaný nejakými vrtulkami. Deti alebo učitelia budú mať nejaký ten ovladač, s ktorým sa bude vedieť dať ovládať ten autobus. Teda to je naša vízia. Teraz sa vlastne pozeráme na nejaký ten finálny produkt toho autobusu. Takto nejak by sme chceli približne, aby vyzeral. Samozrejme by sme chceli, aby to bolo bezpečné pre tie deti. Autobus je v štádiu výroby, ale robot Milan je hotovým vynálezom, ktorý zhotovili popradskí študenti v predchádzajúcom ročníku My Machine Slovakia. Splnili tak želanie chlapca so sluchovým postihnutím. On si prial, aby si mohol zobrať učiteľa domov, aby ho mohol učiť po slovensky rozprávať, vyslovať jednotlivé slova. Je to projekt, ktorý pomáha učiť sa deťom so sluchovým postihnutím, nakoľko prototyp tohto robota bol vybavený aj aplikáciou, ktorá pomáha deťom vyslovať rôzne slova. Ja sa volám Milan. Dovtedy, kým ten chlapec nepovedal správne tie jednotlivé slova, tak ten robot to tam opakoval. Robota Milana študenti zdokonalili a dnes deti učí aj princípom programovania. Stal sa z neho robot spíša. Vynálezov a inovácií, ktoré pripravili študenti tejto priemyslovky, je viacero a bodovali s nimi na domácich i zahraničných súťažiach. Je dôležité, aby si skúsili počas štúdia reálne nejaký projekt. Preto máme zavedený systém, aby každý študent počas štúdia a aj pri ukončení štúdia pracoval na reálnom projekte, pretože pri tom narazí na množstvo problémov, ktoré dokáže vyriešiť. Prináša to najmä veľa nervov, ale aj prácu v kolektíve a naučili sme sa pracovať spolu. Realizácie vlastne tých projektov, ktoré sme sotovovali, sa vieme naučiť rôzne veci, ktoré pri bežnom vyučovaní nevieme zistiť. Je to nejaký spôsob, ako sa môžeme naučiť novým veciam aj k takým, ktorými sa na bežnom vyučovaní možno nestretneme. Toto sú automatické dvierka do kurníka, ktoré fungujú na takom princípe, že keď zapadne slnko, tak sa dvierka zavrú. Stredné školy v pôsobnosti Prešovskej krajskej samosprávy aj takýmto spôsobom pripravujú študentov do praxe pre technické odbory, ktoré si dnes vyžadujú inovácie, kreativitu a zmysel pre technické riešenia. V roku 2018 rozhodli krajskí poslanci o zriadení regionálnej knižnice Jána Henkela v Levoči. Od januára 2019 tak do portfólia župných kultúrnych organizácií pribudla 8. knižnica, a to transformáciou z dovtedy mestskej knižnice. V tomto roku teda oslavuje 5. výročie vzniku. Pokiaľ ide o štatistiku, tak máme okolo 28 tisíc zväzkov, ktoré ponúkame. Ten fond je skutočne aktuálny, je vo veľkej miere obnovený a v súčasnosti máme 1500 čitateľov, čiže mohli by sme hovoriť o tretinovom náraste. Keď už si chcem niečo prečítať alebo si niečo vyhľadať, tak určite zájdem a snažím sa vlastne čerpať aj z týchto zdrojov. Dobre to je, pretože keď človek číta a kupuje, predtým sme kupovali, tak to bol celý byt zaprataný knihami. A teraz prečítam, donesiem. Na aktivity chodím, teraz som na seniorskej, v lete chodím s vnúčatami zase na také pre deti čítania. My sem veľmi radi chodíme, je tu už taká komunita a vždy sa tešíme, keď prídu noví. Práve seniori z Levoče sa v knižnici stretli na workshope o moderných médiách. Regionálna knižnica je dnes už aj centrom vzdelávania, kultúrneho diania a organizátorom mnohých podujatí zameraných na podporu čítania. Máme napríklad knižný klub, kde pravidelne čítame raz za mesiac vybrané dielo, že organizujeme také stretnutia pre deti v krajine kníh. Pritiahli sme mnohých cez workshopy, ktoré sa robia. Knižnica má v tomto veľmi takúže v dobrom luxusnú pozíciu, že knižnice sú ešte stále tým miestom, ktoré požíva akoby dôveru ľudí, kde platia nejaké pravidlá. Tento akoby že bonus dôveryhodnosti knižnice
Z našej skúsenosti mnohé knižnice po Slovensku takto využívajú, ponúkajú ho akoby aj na aktivity, kde sa akoby že navzájom všetci niečo učíme. Som si myslela, že joj, ako 100% viem rozlíšiť pravdu od lži, no ale potom teraz som akurát zneistila a sa nejako snažím viac nad tým rozmýšľať. Každá informácia je veľké plus, aby sa človek nepomýlil. Áno, chcem sa niečo naučiť, aj som sa naučila. Asi to najdôležitejšie, že netreba čítať všetko. PSK za 5 rokov do nákupu nových kníh pre knižnicu v Levoči investoval z vlastných zdrojov 22 500 eur. V roku 2020 to bolo aj financovanie nového informačného systému Da Vinci za 5000 eur. Ten najmä v čase pandémie koronavírusu predstavoval jedinečnú možnosť, ako sa bezplatne dostať ku knižným novinkám a spustil službu e-knihy. Inscenácia Tri ženy pod orechom je svetovým premiérovým titulom divadla Jonáša Záborského v Prešove. Hra prináša tragikomický príbeh troch generácií prespaniek čakajúcich na koniec sveta, ktorý diváka prenesie do magického Marakéša, dediny, ktorá leží na východnom Slovensku, kde si medzi Aliaškou a Saharou. Potrebovala by som dva listy napísať. Jeden na zvýšenie invalidného dôchodku a druhý biskupovi. Marimka, Martuška a Ilona majú okrem spoločnej krvi spoločný osud. Všetky vychovávajú deti bez mužov, každá má iné priezvisko, sú veľmi príťažlivé, zároveň chudobné a majú svoju ľudskú hrdosť. Mamo, tam neznáte taniere. Autorom knižnej novely je Václav Pankovčín a toto dielo je príbehom ľudského trápenia i nenaplnených túžob. Inscenácia je venovaná 80. výročiu uvedenia prvej premiéry v divadle Jonáša Záborského. Kto ma volá, mamo? No on me volá. Už dávno.